Ondrej dostal politik, ktorý vždy vedel, kde a ako sa má prepašovať, aby sa dostal do parlamentu. Tento tzv. odborník na všetko zo strany občianskej konzervatívnej strany už kreslí čierne scenáre pre Slovensko. Hoci to, čo robí terajšia zahraničná politika Slovenska na čele s Jurajom Blanárom, je momentálne to najlepšie pre Slovensko. Stanovisko k politickému protestu občiansko-konzervatívnej strany pred budovou ministerstva zahraničných vecí. Občiansko-konzervatívna strana a Ondrej dostal: Spomínate si? To je politická strana a jej predstaviteľ, ktorí nikdy nezískali podporu verejnosti vo voľbách a napriek tomu sa vždy na chrbte inej strany dostali do parlamentu. A tam sa tvária ako akísi strážcovia. Strážcovia poriadku. Ak si spomenieme, že ako súčasť vládnej koalície podporovali Igora Matoviča či Eduarda Hegera. Strážcovia demokracie. Ak si spomenieme, že to bol Ondrej dostal ako štátny tajomník ministerstva spravodlivosti, ktorý sa musel ospravedlniť Jaroslavovi Haščákovi za nezákonné obvinenie a väzbu. A výsledok vidíme aj v hospodárskej oblasti, kde nám zanechali zadlžené Slovensko, ktoré musíme ekonomicky zachraňovať. Za toto všetko nesie Ondrej dostal plnú spolu zodpovednosť. A najnovšie sa občiansko-konzervatívna strana a jeho predstaviteľ Ondrej dostal dojemne zaujímajú o zahraničnú politiku a dopytujú sa na to, čo sme komunikovali prostredníctvom sociálnych sietí minulý štvrtok a médií minulý piatok. O čo išlo? O moje rokovanie s ruským ministrom zahraničných vecí Sergejom Lavrovom. Už vo štvrtok som informoval verejnosť, tak ako to robím vždy, o témach, ktoré sme spoločne preberali. Diskutovali sme o vývoji v OBSE, kde sme skonštatovali, že došlo k dohode na voľbe top 4 pozícií vo vedení OBSE vrátane voľby generálneho tajomníka. Ktorým sa stal turecký kandidát Feridun Sinierlioglu. Otvoril som tiež témy týkajúce sa našich národných záujmov v oblasti energetických zdrojov. Je v záujme Slovenskej republiky zachovať existujúce koridory z Ruskej federácie pre tranzit ropy a plynu ktoré sú spoľahlivé a cenovo stabilné. Aj keď pracujeme na diverzifikácii týchto dodávok, je pre nás dôležité mať zabezpečené dodávky v množstve, aké potrebujeme a za výhodnú cenu. Hovorili sme taktiež o rokovaní podpredsedníčky vlády a ministerky hospodárstva Denisy Sakovej a generálneho riaditeľa slovenského plynárenského priemyslu v Petrohrade o dodávkach plynu na Slovensko. V súvislosti s vojenským konfliktom na u nášho východného suseda som zopakoval konzistentný pohľad slovenskej vlády s dôrazom na porušenie medzinárodného práva. Apeloval som na ruskú stranu v súvislosti s mierovými rokovaniami, zastavením zabíjania čím skôr. A zdôraznil som, že je potrebné hľadať diplomatické riešenia v súlade s princípmi charty Organizácie spojených národov. Na pripravovanom mierovom samite je nevyhnutná účasť všetkých globálnych hráčov. Rovnako som zdôraznil, že Slovensko podporuje mierové iniciatívy u nášho východného suseda a že sa pripája aj k mierovej iniciatíve Číny a Brazílie. Piatok sme zase odmietli informáciu šírenú prostredníctvom ruskej agentúry TAS, že by sa Slovenská republika zúčastnila konferencie v Minsku a že prejavila záujem zapojiť sa do rámca euroázijskej bezpečnostnej architektúry. Popri hlavných témach bilaterálneho stretnutia ma informoval aj o tejto iniciatíve minister zahraničných vecí Sergej Lavrov na rokovaní vo štvrtok 5. decembra 2024 na zasadnutí Ministerskej rady OBSE na Malte. Slovensko je však jasne ukotvené v bezpečnostnej architektúre Severoatlantickej aliancie a zároveň dôsledne presadzuje diplomatické riešenie akýchkoľvek konfliktov s cieľom dosiahnutia stabilného a trvalého mieru. A napriek tomuto všetkému pán Ondrej dostal a jeho občianska konzervatívna strana dnes zvolávali ľudí, aby prišli pred ministerstvo zahraničných vecí a žiadajú, aby sme vysvetlili rokovania s ruským ministrom Sergejom Lavrovom. Nuž ten, kto chce, tak si informácie nájde. Kto má skutočný záujem o Slovensko, tak preň pracuje a nezvoláva protesty, ktorých jediným cieľom je zviditeľniť politickú stranu, ktorá nevie viesť férovú politiku. Odmietam politizáciu zahraničnej diplomatickej služby, o ktorú sa snažia opozičné strany z ktorých viaceré ani neboli schopné uspieť vo voľbách a predstierajú, že im záleží na Slovensku. Ale opak je pravdou, škodia mu kde sa len dá. Ondrej dostal vôbec nerozumie výrazu politika na všetky štyri svetové strany, čo dokazuje aj vo vlastnom príspevku. Je presvedčený, že pokiaľ sa odchýlime od západu, skončíme ako demokracia a prepadneme sa ešte viacej na dno Európy. Všimnite si, že títo kvázi bojovníci za slobodu vôbec nekritizujú napríklad Saudskú Arábiu alebo taký Afganistan. Blanár by mal odísť. Republiková rada občianskej konzervatívnej strany vyzýva Juraja Blanára, aby odišiel z funkcie ministra zahraničných vecí. Blanárovo pôsobenie poškodzuje národno-štátne záujmy Slovenskej republiky a ohrozuje príslušnosť Slovenska k západu. Takzvaná zahraničná politika na všetky štyri svetové strany je v skutočnosti zrádzaním spojencov Slovenska a aktivitou v prospech záujmov Putinovej diktatúry v Rusku, ktoré vedie agresívnu vojnu proti Ukrajine a totalitnej komunistickej Číny. Personálne čistky v rezorte zahraničia ohrozujú základnú funkčnosť Slovenskej zahraničnej služby. Hanebné opakované stretnutia s ruským ministrom zahraničných vecí Lavrovom, zrádzanie Ukrajiny a nadbiehanie záujmom Putinovho Ruska robia slovenskú zahraničnú politiku nedôveryhodnou a odsudzujú ju od našich prirodzených spojencov v Európskej únii a NATO. Ak Juraj Blanár neodíde z postu ministra zahraničných vecí sám, občianska konzervatívna strana bude iniciovať, aby opozícia prišla s návrhom na to, aby mu Národná rada Slovenskej republiky vyslovila nedôveru. Republiková rada občianskej konzervatívnej strany Ondrej dostal predseda občianskej konzervatívnej strany v Bratislave dňa 7. decembra 2024.